Prosím vás, máte nejaké krmidlá? A toto krmidlo bude pasovať do béčkového úla. A ako mám dať toto krmidlo do úla? Toto sú najčastejšie včelárske otázky, ktoré dostávame v auguste. A jednoduchá odpoveď: áno máme, áno pasujú a áno ukážeme si. Hneď na začiatok začneme dobrou správou. Všetky tieto krmidlá, plastové vaničky, sú univerzálne. Výhodou krmenia s takýmito krmidlami je, že včely chodia iba do takejto malej časti. Teda nechodia tam húfne a netopia sa. Väčšina týchto krmidiel má dokonca vrúbkovanie, aby sa včelám lepšie prechádzalo. Ďalšia výhoda krmenia s takýmito krmidlami je, že ich môžete kedykoľvek dať veľmi jednoducho preč. Poďme si ukázať, ako ich môžete dať do svojho utepleného alebo neutepleného alebo langstrotového alebo béčkového úľa. Najjednoduchší spôsob je s použitím stropnej fólie. Každé krmidlo má iný otvor, cez ktorý vstupujú včely. Takže podľa toho, aké krmidlo máte, tak taký otvor si vyrežete do stropnej fólie. Stropnú fóliu položíte na vrchný nadstavok, na vrchné rámiky a jednoducho potom na vyrezaný otvor iba položíte krmidlo. Tuto v tomto priestore vďaka stropnej fólii nikde nie sú včely, takže prilievanie krmiva je veľmi jednoduché. Pokiaľ máte dostatočne vysoký vrchnák, tak ho iba jednoducho položíte a máte vybavené. Takýmto spôsobom si viete do svojho úla dať 1-litrové krmidlo, 2-litrové krmidlo, 2,5-litrové krmidlo, alebo aj takéto kruhové krmidlá, ktoré majú otvor v strede a vo vnútri je takáto čapička. Čo ak nemáte dostatočne vysoký vrchnák? Dá sa to vyriešiť veľmi jednoducho. Použijete prázdny nadstavok a naň položíte vrchnák. Pre tých, ktorí sú zvyknutí na balónové krmidlá alebo rôzne poháre, máme v ponuke takéto krmidlo, tzv. Krmidlo vedierko. Sú v objemoch 1, 2 alebo 3 litre. Dajú sa dať naň vrchnáčiky so 72 otvormi alebo 18 otvormi. Krmidlo sa tiež jednoducho takto umiestňuje, môžete ich dať kľudne aj viacej, 1-litrových, 2 alebo 3 litrových. Keď nechcete používať stropnú fóliu, máme v ponuke aj takéto veľké krmidlo, ktoré vám v podstate prekrie celý nadstavok. Toto krmidlo má 2 sektory, menší a väčší, teda na dávkovanie aj cukromedového cesta, aj invertného sirupu. Najširší výber krmidiel nájdete na našej stránke baranik.sk. Ak stále potrebujete poradiť s výberom, budeme radi, ak nám napíšete.